Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v útorok 26. marca. Udalosti dnes vybral a komentoval Roman Pataj. Ja som Braňo Bezák. Dnes o tom, že po teroristovi vytiahli na Korčoka ožobračovanie dôchodcov a vojnu, že Korčoková kampaň v útorok vyzerala dobre a tri príbehy za dva dni. Škodia stabilne, ale za to profesionálne. Fakt, že vám záleží na kvalite, podčiarkuje to, že sa práve chystáte počúvať tento podcast. Aby vaše podnikanie ustálo všetky nástrahy ekonomických vôd, potrebujete partnera, ktorý váš biznis technologicky zabezpečí zo všetkých strán. VNet má pre vás pripravený spoľahlivý biznis internet, služby dátových centier, cloud či komplexné riešenia pre kyberbezpečnosť. Navštívte náš web vnet.sk/biznis a poďme sa rozprávať. Robíme to pre vás. Osobne. V pondelok zinscenovala vládna koalícia teroristickú hrozbu. Rokovania Bezpečnostnej rady štátu o neexistujúcom riziku sa zúčastnil aj Peter Pellegrini, ktorý inak nie je jej členom. Príbeh o Tadžikovi, ktorý je u nás od roku 2022 a doterajšie vlády, čiže aj Ivan Korčok ho prehliadali, je očividná pasca na Harabinovho voliča, bez ktorého predseda Hlasu nevyhrá. V útorok sa mobilizácia stupňovala do ešte absurdnejších rozmerov. Predstavitelia Hlasu, ale aj Robert Fico, pridali nové dôvody, pre ktoré by podľa nich Korčokovo víťazstvo znamenalo národnú tragédiu. Pellegrini začal deň tlačovkou na ministerstve práce, na ktorej Erik Tomáš oznámil, že Korčok je spolu zodpovedný za, citujeme, antisociálne zverstvá Matovičovej a Hegerovej vlády. Nevedno, či mal na mysli nevídané dotácie na energie, ktoré si tento štát nemôže dovoliť, alebo rovnako nevídaný sociálny balíček pre rodiny. Ale Tomáš si v každom prípade vymyslel neexistujúce zverstvá. Pôdu pre Pellegrini ho však pripravil a to bolo podstatné. Predseda Hlasu oznámil, že ak vyhrá Korčok, rozpadne sa vláda, preto chce, citujeme, seniorom aj ohrozeným skupinám, ktorým pomáhame povedať, že ak padne táto vláda, prídete o všetky tieto sociálne benefity. To je taký perfídny argument, že aj v Hlase by už mali cítiť čosi ako hanbu. Pri strašení pádom vlády sa u Pellegriniho odvolávajú na tvrdenie predsedu SAS Branislava Grölinga, ktorý cez víkend povedal, že ak by vyhral Korčok, tak sa vláda rozpadne. Taká možnosť hypoteticky naozaj existuje, pretože Pellegriniho zlyhanie by naplno uvoľnilo zle skrývanú vzájomnú nenávisť medzi ním, Andrejom Dankom aj Robertom Ficom. Strašiť však Korčokom, pretože vládni lídri sa nemajú radi, je prejavom slabosti, z ktorej sa Pellegrini snaží urobiť svoj volebný trónf. Robert Fico vo videu, v ktorom vyzval voličov Smeru, aby volili Pellegriniho, spomenul aj rok 1999. Korčokovi vyčítal, že spätne v rozhovore označil za správne rozhodnutie vlády Mikuláša Dzurindu povoliť prelet lietadiel NATO nad našim územím. Má pravdu, pretože prispelo k ukončeniu vojen na území bývalej Jugoslávie. Vo svete Fica a Harabina je však bojom proti bratom Slovanom, čo na tom, že sa práve v tom čase správali ako hrdlorezy. A to je iba začiatok. Fico veľmi potrebuje vlastného prezidenta a Pellegrini ním veľmi chce byť. Nie je otázka, či prídu nové fauly, ale to, koľko ich bude a aké zákerné budú. Stratégovia okolo Petra Pellegriniho vyhodnotili situáciu tak, že nastal čas na strašenie Ivanom Korčokom. Preto je zaujímavé pozrieť sa, ako vyzeral jeho deň, počas ktorého musel čeliť niekoľkým atakom. Pred poludním reagoval na obvinenia Hlasu, že by ako prezident vyslal slovenských vojakov na Ukrajinu. Pellegrini ho ľuďom poradil, že kým niečo také začnú tvrdiť, mali by si vypočuť vlastného šéfa, ktorý sám verejne hovorí, že, citujeme, vyslanie vojsk navrhuje vláda a rozhoduje parlament. Deň pokračoval v Prešove na námestí. Nezávislé odhady účasti neexistujú, ale stovky ľudí do krajského mesta o 11. predpoludním prišli. Na takéto akcie chodia skôr presvedčení, ale ak je cieľom ukázať sa ako líder odhodlaného davu ľudí, takéto stretnutia týždeň pred voľbami pôsobia lepšie ako tlačovka s Erikom Tomášom. Popoludní musel Korčok opäť otočiť tému zaťahovania do vojny, pretože ju druhá strana neustále živí. Pellegrini ho prirovnal k neúspešnému prezidentskému kandidátovi Andrejovi Babišovi. No a večer bol v Banskej Bystrici, kde o 5. hodine zaplnil námestie Slobody.
Kombinácia odvracania útokov druhej strany a mobilizácie vlastných voličov v útorok Korčokovi celkom vychádzala. Neexistuje istota, že sa to prejaví aj v druhom kole volieb, ale Korčok v útorok vyzeral dobre, kým Pellegrini pôsobil ako niekto, kto zo zúfalstva robí zúfale veci. Najdôležitejšia zmena prišla v podobe stability a profesionálneho výkonu štátnej moci na všetkých úrovniach. Vyhlásil 1. februára pri príležitosti prvých 100 dní vlády Robert Fico. Už vtedy bolo toto tvrdenie na smiech. Profesionálny výkon štátnej moci totiž na Ficovom Slovensku zosobňuje pitliak na čele TANAPu. Úpadok sa navyše zrýchľuje, o čom svedčia nasledujúce tri príbehy za posledné 2 dní. Príklad prvý. Robert Fico sa zúčastnil právnickej konferencie k vyšetrovaniu pandémie covidu, ktorú organizoval splnomocnenec vlády a poslanec za SNS Peter Kotlár na ministerstve kultúry. Cieľom konferencie je podľa Kotlára, citujeme, vymyslieť právne riešenie minulej aj možno budúcej pandémie. Tak znie správa z utorka. Ilustruje ju fotografia, na ktorej rečný spomínaný Kotlár počúva ho Fico spolu s ministerkou kultúry Martinou Šimkovičovou, ktorá sa spolu s ďalšími snaží predstierať kompetentnosť. Výjav tak trochu pripomína paródiu na slávny Repinov obraz Záporožskí kozáci píšu list tureckému sultánovi. Nie je to však na smiech. Naozaj žijeme v štáte, v ktorom konšpirátor na pôde ministerstva kultúry za účasti ministerky kultúry a predsedu vlády reční na právnickej konferencii o pandémii COVID-19. Veď kde inde by mala byť právnická konferencia o COVID-e, ak nie na ministerstve kultúry? To dá rozum. Keďže ministerka kultúry môže organizovať právnické konferencie o covide, môže tiež vymenovať za riaditeľku kultúrnej ustanovizne ekonómku. Lebo veď kto vie lepšie posudzovať umenie pre deti v Bibiáne, inžinierka cez čísla alebo skutočná odborníčka, ktorá vyhrala výberové konanie. V krajine, ktorá sa vyznačuje profesionálnym výkonom moci na všetkých úrovniach, je odpoveď, že samozrejme inžinierka skice a odborníčka musí odísť. V tej istej krajine si trestne stíhané osoby napísali novelu trestného zákona a tak je úplne prirodzené, že minister vnútra Matúš Šutaj Eštok vystúpil v internetovej relácii trestne stíhaného extrémistu Daniela Bombica. Minister v utorok prišiel na mimoriadne rokovanie parlamentného výboru, ktorý sa mal škandálu venovať. Nebol však uznášania schopný. Za to k Bombicovi v utorok večer prišiel predseda toho istého výboru Tibor Gašpar zo Smeru. Je to síce rovnaké, ako keby riaditeľ odvykacieho centra ponúkal svojim klientom drogy, ale tým sa u Fica nenechajú rušiť. Podstatné je škodiť stabilne a profesionálne. Fakt, že vám záleží na kvalite, podčiarkuje to, že sa práve chystáte počúvať tento podcast. Aby vaše podnikanie ustálo všetky nástrahy ekonomických vôd, potrebujete partnera, ktorý váš biznis technologicky zabezpečí zo všetkých strán. VNet má pre vás pripravený spoľahlivý biznis internet, služby dátových centier, cloud či komplexné riešenia pre kyberbezpečnosť. Navštívte náš web vnet.sk/biznis a poďme sa rozprávať. Robíme to pre vás. Osobne. A teraz ešte správy jednou vetou. SNS sa oznámila, že v druhom kole plne podporí Petra Pellegriniho. Ivana Korčoka označila za zástupcu opozície. Zapojiť do kampane chce aj svojich členov či starostov. Prvý duel Korčoka a Pellegriniho po prvom kole bude vo štvrtok o 12.30 v Rádiu Slovensko. Odvysiela ho aj RTVS 24. Obaja majú tri ďalšie pozvania do debát. Všetky sú plánované po veľkonočnom víkende. V NAKA sa chystajú zmeny, ktoré oslabia vyšetrovanie korupcie a závažnej kriminality. Varuje nadácia Zastavme korupciu. Podľa nej má prísť k zásadnej reorganizácii a v agentúre zostane pracovať len asi 250 policajtov zo súčasných 600. Zvyšok zrejme presunú na nižšie útvary. V stredu od 17. bude pochoda demonstrácia s názvom Ruky preč od RTVS. Akciu na Bratislavskom námestí Slobody a okolo obrátenej pyramídy Slovenského rozhlasu organizuje iniciatíva Mier Ukrajine. Minister práce Erik Tomáš chce motivovať firmy, aby zamestnávali absolventov. Ak zamestnávateľ zamestná absolventa, štát mu dá príspevok vo výške 90% ceny práce, maximálne 1318,50 €.
V noci zo soboty na veľkonočnú nedeľu sa posúva čas, nočné vlaky budú preto zhruba hodinu meškať. Na území Slovenska sa to dotkne troch spojov štátnej železničnej spoločnosti Slovensko, s meškaním počíta aj RegioJet. Po takmer 60-ročnej prevádzke dnes skončí východoslovenská tepelná elektráreň Bojany, ktorá spaľovala čierne uhlie. Slovenské elektrárne tým ukončili výrobu elektriny z uhlia. Udalosti do dnešného newsfiltra vybral a komentoval Roman Pataj a na záver posledné slovo odo mňa. Predseda SNS pred prezidentskými voľbami varoval, že Pellegrini po zvolení zradí koalíciu a svoju vlastnú kandidatúru postavil na pevnosti svojich postojov a trvanlivosti vlastných slov vyjadrených sloganom Prezident, ktorý nezradí. SNS v druhom kole podporila Petra Pellegriniho. Do počutia zajtra.